Potom Hospodin Mojžišovi povedal: Napíš si tieto slová, lebo podľa nich som uzavrel zmluvu s tebou a s Izraelom. Na tabule napísal slová zmluvy. 10 slov. Desatoro. 10 režisérov, 10 prikázaní. Putovanie za koreňmi európskej civilizácie. Vstupenky v pokladniciach SND a online na SND.sk. Generálny partner, hlavný partner, partneri, mediálni partneri.